Nový deň, dámy a páni, priatelia, no hlavne dopraváci, pretože toto video by som na tému dopravy. Pár slov. No, ako som aj zasielal e-mailom do databázy, kde máme okolo 1200 dopravcov na nákladnú dopravu, osobnú dopravu, taxislužbu, zasial som informácie, že bola podaná žiadosť podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám na 8 okresných úradov v sídle krajov, čiže v krajských mestách. A bola táto žiadosť zaslaná na vedomie pánovi ministrovi dopravy a pánovi ministrovi vnútra. No z toho dôvodu som to podal, pretože venujem sa tejto téme už niekoľko rokov a niekoľko desiatok rokov, no ale teda komunikujem intenzívnejšie od roku vlastne 2016 po takej prestávke dlhšej. No a jednoducho sú poznatky z praxe, že tie úrady postupujú jednak rôzne a druhá vec je, že ten ústavný princíp, ktorý je, že štátne orgány môžu konať len tak, ako je dané zákonom, respektíve, keď to by som upresnil, že aj nariadeniami Európskeho parlamentu, aj vyhláškami, proste podľa platnej legislatívy, no tak to sa nedeje. Samozrejme, väčšinou to dodržiavajú, ale v niektorých veciach jednoducho to porušujú a vyžadujú niečo navyše, alebo to vyžadujú skôr. No takže kontaktoval som vlastne aj minulý rok pána ministra dopravy, pána Ráža a aj výbor pre hospodárske záležitosti, takže som aj v kontakte s týmto výborom. No a aktuálne je aj v Národnej rade predložená novela zákona o cestnej doprave, takže teraz je aj taký čas hodný, že niektoré vety, niektoré detaily doľadiť, či už v zákone o cestnej doprave číslo 56 z roku 2012 v znení neskorších predpisov, alebo v vykonávacej vyhláške, ktoré by malo, teda novelu tejto vyhlášky by malo kompetencii ministerstva dopravy. No, takže znovu som podal tých 8 žiadostí na 8 úradov, je tam viacero otázok, no a aby boli dôkazy, že ako čo postupujú. No a podal som aj 2 sťažnosti na nemenované úrady. Jeden pán sa mi už aj ozval. No ono je to teda taký problém čiastočne, že tí dopravcovia, ktorí ma informujú o nejakých porušeniach zákonov, že robia niečo nad rámec a sa to celé predražuje, či už vyžadovanie vozidla pri povolení, alebo vyžadovanie k vedúcemu dopravy nie 10 hodín týždenne, ale 40 hodín týždenne. A jednoducho to sú zvýšené náklady na dopravu. No tak ako je tam taký problém, že nedával som konkrétne mená, konkrétne názvy firiem alebo proste osoby, od ktorých tieto informácie mám. No, takže v podstate je to taká určitá forma nátlaku a tak ako som aj v tom maili a v tom článku dával, že namiesto toho možno, že aby sa už 7 rokov som navrhoval stretnutie a vytvorenie pracovnej skupiny, kde by sa to normálne porozprávalo a tí ľudia z praxe, či už aj z univerzity Žilinskej, alebo aj z iných občianskych združení, ktoré sa venujú legislatíve v cestnej doprave, spolupráci teda aj s ministerstvom dopravy, s ministerstvom vnútra, aby si sa nejaké stretnutie zorganizovalo na káve, podebatilo, porozprávalo. Tak proste dopisujem niektoré veci už 7 rokov, no a už som si povedal, že aj relatívne dosť a treba teda inou formou a tak ako som uviedol, že jednak teda takto a keď tak pôjdu aj ďalšie upozornenia, prokuratúr a všetky právne formy. No, takže uvidíme čo ako sa hovorí, aké budú odpovede. Je tam, myslím, že do stredy by mali odpovedať, pretože je to podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Do 8 dní by mala byť odpoveď. No a samozrejme, že doprave, ona je zanedbávaná 10 ročia doprava a je tam aj taký problém, že na tých okresných úradoch objektívne je tam aj málo pracovníkov. Čiže ak teraz sa hovorí, že znížiť o tretinu niekde, či na ústredných orgánoch, alebo teda neviem, ako sa to presne myslelo, to som nejako nesledoval do detailov, no tak tej doprave by bolo práve treba posilniť. Posilniť ten počet pracovníkov, pretože je na Slovensku niekoľko tisíc, radovo vyše 10 000 dopravcov a tá agenda pribúda, no ale je politicky akože
nevítané, aby sa hovorilo aj o pracovníkoch. No ale jednoducho sedliackým rozumom, keď pribudnú zákony, pribudne agenda, no tak mal by sa zabezpečiť aj dostatočný počet ľudí na to a seriózne posúdiť a povedzme aj analýzu toho stavu a čo robia a všetko jednoducho zaberá čas. Takže jedna z otázok tam aj bola, že koľko majú pracovníkov, no takže potom sa to zašle kompetentným na posúdenie, no a uvidíme, čo z toho bude. No. Je to na našej stránke, v podstate budem sa tomu venovať, priebežne informovať. Tak všetko, majte sa, fajnový deň.